Územie Krupiny a jej blízkeho okolia má bohatú históriu. Či už hovoríme o staršej stredoveke, ktorá je spojená napríklad s tureckými nájazdmi, alebo o novšej z čias, keď sa Slovensko zapojilo do boja proti fašizmu. Práve túto udalosť si obyvatelia nášho mesta pravidelne pripomínajú rôznymi podujatiami. Jedným z nich je aj povstalecká vatra, ktorá sa pravidelne koncom septembra koná na Švábe. Po tretíkrát sa stretávame tu na Švábe, v priestoroch bývalej partizánskej osady Šváb, kde pôsobili partizánske skupiny Alexandra Nevského, ale aj francúzskeho kapitána Georgesa Lanurien. A to s našimi mladými študentami stredných škôl, ale aj žiakmi základných škôl. Toho roku prijali pozvanie okrem krupinských základných aj stredných škôl, aj základná škola s materskou školou Bzovík. Tento dátum bol zvolený zámerne, pretože práve v tomto období po vypuknutí Slovenského národného povstania ešte tu, v tomto priestore pred 75 rokmi pôsobili obe tieto partizánske brigády, pretože potlačené boli až v polovici októbra smerom na Poľanu. Takže má to aj taký historický význam, aj význam toho, že nám to pripomína práve tieto udalosti spred tých 75 rokov a myslím si, že práve tým, že zapojíme mladú generáciu našich mladých priateľov do diania, môžu si tu na vedomostnej súťaži zmerať svoje vedomosti o druhej svetovej vojne a osobitne o Slovenskom národnom povstaní, tak aj tým v mladých ľuďoch udržíme tú pamiatku na túto významnú udalosť. Celé podujatie sa začalo položením vencov k pomníku padlých vojakov. Po pietnom akte bola zapálená symbolická povstalecká vatra, ktorá odštartovala sériu príhovorov. V tom prvom inžinier Vazan poukázal na paralely medzi históriou a súčasnosťou. Žijeme takú zvláštnu dobu, kedy sa ničia pamätníky osloboditeľov, či už je to v Poľsku alebo v iných krajinách. Prepukla tá kauza v Prahe 6 o tom premiestnení pamätníka generála Koneva a ostatné takéto veci. A preto si myslím, že mladí ľudia by si mali túto skutočnosť uvedomovať, že žijeme v dobe, ktorá prekrúca a prepisuje históriu a jednoducho tá história, tá historická pravda bola len jedna a je treba si ju zapamätať a uvedomiť aj s tým dôrazom, čo som povedal aj dnes mladým ľuďom, ktorí sú tu, že Hitler vo svojom pláne po likvidácii židovského obyvateľstva, rómskeho obyvateľstva, na rade bolo slovanské obyvateľstvo. To znamená, vyhľadiť sa mali všetky slovanské národy vrátane Slovákov. To sú historické fakty, ktoré sú podchytené v materiáloch a na ktoré netreba zabúdať. A preto nebyť týchto ľudí, ktorí sa aj pred 75 rokmi postavili proti hitlerovskému fašizmu, tak dnes by sme tu na Švábe spolu nestáli. Zástupca vojenského pridelenca Ruskej federácie na Slovensku spomenul význam bojov, ktoré sa odohrali aj na samotnom Švábe. Hlavný človek, ktorý sa zúčastnil v bojach u mesta Krupina, to bol takový náš, neviem, jak to bolo v slovenštine, to je soutečestvenik, ruský človek, Karasov. A godní ľudia, ktorí oddali svoje životy na tejto území. A hlavne pro mňa, tak pro vás, aby nezabudnuli túto históriu a za to svoje životy oddali ľudí. Na zaujímavú skutočnosť zaspomínal aj predseda Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Vlastne Slovenské národné povstanie nebolo porazené, pretože nikto nezradil, ani jeden veliteľ, že by podpísal kapituláciu, i keď tomu boli tlačení či vo väzeniach, alebo pri zatýkaní, alebo týraní. Ani partizáni a vojaci, ktorí k ním prešli, neboli porazení, lebo sa spojili nakoniec s Červenou armádou, ktorou oslobodzovali celé Československo, až po Prahu. Oni jednoducho počkali na vhodnú dobu, lebo už im dochádzali zásoby, či ustrahovanie, alebo munície, tak museli počkať. A tak sa aj stalo, že vlastne s tou ústupovou cestou niektoré obce boli vypálené, ale inú možnosť nemali, lebo boli by seba obetovali načisto, lebo keď nemali ani čo jesť, ani nemali s čím strieľať, tak by nemohli bojovať otvorený boj. Takže naozaj je historicky dokázané, že Slovenské národné povstanie
Nik nepodpísal kapituláciu, to znamená, ani jeden veliteľ nezradil, ani nebol spolupracovníkom. A tí, čo boli, boli včas možno odhalení, ale to história nehovorí. Po krátkom kultúrnom programe tí skôr narodení spomínali, spievali, rozprávali sa, no a žiaci a študenti začali so súťažami. V hode granátom si dobre počínali dievčatá zo strednej odbornej školy obchodu a služieb. Dnes v granáte lepší výkon ako chlapci, 3 z 3. Bol aj nejaký tréning? A tak netrénovali sme až tak. A ako sa to podarilo? Čoho si sa držala? Ako hlavne si prvú dobre hodiť a už potom sa to iba tak napodobňuje. Myslíš, že je to dobré vykročenie do celej súťaže? A tak hádam, hej. Na zdravotnej príprave museli preukázať svoje znalosti aj žiaci základnej školy Jozefa Cigera Hronského. Aké boli otázky, čo vám robil najväčšie problémy? Tak ja si myslím, že nemali sme problém kvázi s ničím, lebo pani Šeka nás včera veľmi dobre pripravila a myslím si, že sme to zvládli veľmi dobre. Keď sa zamyslíš nad tým, čo vás ešte čaká, ktoré stanovište bude pre vás asi najťažšie, z ktorého máš najväčšie obavy? Tak asi najťažšie budú tie otázky a ten kvíz historicky a taktiež si musíme dať pozor pri streľbe a hodiť granátom, pretože aj chvíľka nepozornosti nás môže stáť dáke body. A na streľbu sa žiaci okolo Adriana naozaj sústredili, o čom svedčil veľmi dobrý nástrel, keď z 12 možných zostrelili 8 terčov. Zatiaľ sme mali na stanovišti 4 družstva, dve z nich si počínali celku tak priemerne, polovicu trafili a teraz bola základná škola Jozefa Cigera Hronského, ktorí sú zatiaľ najlepšie pripravení, pretože trafili až 8 terčov z 12. Pravidelne veľa energie strácajú súťažiaci pri vedomostnom kvíze z histórie. Tu sme zastihli pri odpovediach žiakov základnej školy Eleny Maroty Šoltésovej na čele so Šarlotou Surovcovou. Bolo to veľmi náročné. Čo vám robilo najväčšie problémy? Hlavne tie otázky, lebo no, sme sa na to pripravovali a vôbec nebolo také otázky, ako sme sa, čo bolo napísané v tých papieroch. Po skončení súťaže bol pre všetkých pripravený chutný guláš a po naplnení žalúdkov sa pristúpilo k vyhodnoteniu. Na treťom mieste sa umiestnili študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Druhú priečku iba 1,5 boda za víťazmi obsadili žiaci základnej školy Jozefa Cigera Hronského a víťazmi brannovedomostnej súťaže sa stalo kvarteto gymnázia Andreja Sládkoviča. Najnáročnejšie bolo asi streľba, lebo vzduchovky, každá vzduchovka iná, každá strieľa inak, takže nie každý sa dokázal na tú vzduchovku adaptovať, čiže nie každý dokázal strieľať plný počet. Pred posledným vašim stanovišťom, čo bola história, ste figurovali na druhom mieste. Verili ste si, že cez ten test prejdete takým spôsobom, že nakoniec vyhráte? No dúfali sme, že sa nám to podarí až do posledného momentu, čo nám možno aj trocha pomohlo. A tiež sme sa dozvedeli, že naši súperi boli o trochu slabší, že mali iba polovičný počet bodov na tomto stanovišti. Takže sme sa snažili dať čo najviac bodov. Same dievča medzi chlapcami, nebola to trošku nevýhoda? Na začiatku som ani nechcela aj súťažiť, keďže by som bola iba jediná dievča medzi chlapcami, ale potom ma prehovorili a dala som sa na to, keďže už mám skúsenosti s touto súťažou a nakoniec som aj rada, že som teda išla do toho a zvíťazili sme. Aj samozrejme treba dodať, že máme určite väčšie výhody oproti základným školám, keďže my sme už niektoré učiva preberali a oni ešte nie. Vráťme sa teraz na samý začiatok. Pred touto súťažou verili ste si, že môžete zvíťaziť? No tak samozrejme, tá vernosť tam bola, tak snažili sme sa o to. My môžeme konštatovať, že nevyhrali iba gymnazisti, ale všetci, ktorí sem prišli, užili si tento deň a takouto formou si uctili pamiatku všetkých, ktorí položili svoje životy nielen za slobodu Slovenska, ale všetkých krajín, ktoré boli zatiahnuté do druhej svetovej vojny.